Nedávno jsme byli děti, vůbec jsme netušili, jak to všechno letí. A od svých prvních kroků hledali jsme refrén pro svoji sloku. Jako by to bylo včera, co šel jsem do první třídy. A byl jsem jako neřízená střela, ale na učení příliš líný. Takže vážení a milí, moje ráno vyzerá asi tak, že samozrejme skoro celú noc som nespala, pretože hoci je to rozlúčka so slobodou, na ktorú sa teším už veľa mesiacov a proste pomaly aj snad asi celý svoj život, tak mám prekvapivo docela stres, pretože cítim sa, asi je to počuť na mojom hlase, ale cítim sa, ako keby som išla nejakú skúšku alebo proste prezentáciu. Mám väčší stres ako v práci, keď mám proste nejakú prezentáciu. Ale je to tým, že vlastne vôbec neviem, čo bude. Proste, ak toto bol účel, tak vám to vyšlo. Ja mám len pokyny, čo si mám zobrať, o koľkej odchádzame. A vôbec neviem, kam ideme, čo budeme robiť. A hlavne je neuveriteľné, že sa tam všetky stretneme. Na to sa úplne neskutočne teším a stále neverím, že fakt tam budeme všetky, že prídu proste baby zo Slovenska, príde Ivet, proste David s Maťou, no úplne ako, že sa všetky stretneme. Proste to bude úžasné, takže som na to zvedavá, ako to dopadne. Ale teda normálne som fakt v strese. To je neuveriteľné. A budem si robiť určite teda video, pretože rozlúčka so slobodou je raz v živote a ja to chcem mať zaznamenané proste všetky okamihy podarené aj nepodarené a chcem sa na to potom na dôchodku pozerať spolu s mojimi kamoškami, aby som mala na čo spomínať. No a určite, ak toto video sleduje Klaudia, pozdravujem, tak si zaspomínam na naše staré časy, keď sme natáčali takto videá z Ameriky, keď ešte bol YouTube v plenkách a nikto nevedel, či to natáčať videá pomaly. Takže my také seniorky, proste babičky, proste natáčajúce. Teraz ešte po 100 rokoch pre nás, akoby pre svoju vlastnú akoby potrebu. Ale každopádne pozdravujem týmto Klaudiu, ktorá mala byť s nami, ale má príjemnejšie starosti, pretože sa nedávno narodila malá Miuška, takže ešte raz takto gratulujem a strašne sa teším, keď ju potom uvidíme niekedy naživo maličku, takže určite by bola s nami, ale vlastne aspoň takto cez to video to budem môcť prežiť s nami. Takže ja som si pripravila pre babi nejaké darčeky, nejaké prekvapeníčka, ktoré dúfam, že ich potešia. Ukážem vám, ale však prezrádzať, čo to je. To nech si rozbalia potom oni samé. Nejaké konfety a tak. No, pobalená som, pripravená som a teda za chvíľu to začne. Pozdravujem vás týmto a ešte raz vám ďakujem, že idete všetky, že sa zúčastníte. A inak strašné tajnosti fakt okolo toho. Ja som nervózna aj z toho, že vlastne mne nikto nepíše, nikto mi neodpisuje, nikto nereaguje proste. Ja mám pocit, že či vôbec sa to udeje, akože či vôbec dorazíte, alebo ja neviem, čo bude. Takže ten pocit je taký, no. Tak za pár minút. Teším sa. Ideme na to. Tak my už cestujeme, zatiaľ nevedno kam, teda tu na veľké tajnosti od pani svedkyne šoférky mojej zlatej. Tak Jani, ako sa tešíš na vrchol tvojej organizačnej kariéry v rámci mojej rozlučky? No. Som trochu nervózní, jak sa ti to bude líbiť. Jaj, ale mne sa to určite bude líbiť. Už len to, že sa všetky stretneme, takže tu už mi bolo povedané, že vraj ma čakajú nejaké úkoly. Áno, úkoly máme. Áno, na tak kartičkách. akurát, že Jani je veľmi logicky a matematicky zdatná, tak hovorím, že dúfam, že to nebude mať nič s tým spoločné, lebo neprejdem ani prvé kolo. Mohla bych tam ešte připsat nejakú číselnou řadu, aby si doplnila. Ježiš, tak to tam budeme týždeň, počúvaj. Jaj, tak sa tešíme, až by mali cestovať aj ďalšie ostatné strany, takže vidíme sa. V tomhle prapodivném světě je dobré vědět, že někdo miluje tě.
Ciszaj w tym dziwnym świecie. Dobrze wiedzieć, że ktoś cię kocha przecież. Už jako malá holka všimla jsem si, že po mně kluci koukaj. Pod kůží mám dobré mravy. Věděla jsem, že jednou přijde ten pravý. Nevesta, no teda. Ježíš. V tomhle prapodivném světě vědět, že někdo miluje tě. Číšaj v tým divném světě. Dobře vědět, že ktoś tě kochá. To je také dobré masné, to bude fajné. Nedávno jsme byli děti, vůbec jsme netušili, jak to všechno letí. A od svých prvních kroků hledali jsme refrén pro svůj Lásku. vůbec jsme netušili, že No Ivka, ty to máš až do večera, takže v pohodě. To si nemala to ja to To vypiješ než půjdem, hele. Pomoc. Já tam nevidím totiž do těch... Ozaj, no, nevýhoda. Doufám, že tak nějak jako všichni Musíme také ještě natočit. Loďka papírová, znova řídím se peří, za mnou nadějí, cítím pohled v zádech, poslední výdech, nádech, továr. Takže to si mám vytiahnuť akoby, hej. Hlavne už to mala pustené, takže som jej to len vytrhla z ruky. No, tak otváraj. Měl si víc, až teď to vím, buď všechno nebo nic. Radši jo, hele. Se radši napij, než to otevřeš. Na kopci si zatancuj na písničku Už nejsem volná. Ježiš, to poznám. Som sama to sebou. Ježiš, na kopci. Keď nájdeš kopec. Když někdy lžou, i čáry v dlani dál, už si nebudem řeky tu. Potom to bude trošku lepšie. Ja si myslím, že tento úkol ako tak po 3 pohároch vínka Juke pôjde už. No práve. Loďka papírová, proudu zas a znova, řídím se peří, za mnohou nadějí. Cítím pohled v zádech, poslední výdech, nádech i továru a líc, chtít všechno nebo nic. Loďka papírová, proudu zas a znova, loďka papírová, co Zpíváme to už je zle. tvůj úsměv zažuj, své zdáře minuly, všechno nebo nic. Kdybych se mohla vrátit v čase zpátky, tou samou cestou chtěla bych jít. Možná bych věřila víc na pohádky, už vím, že šťastný konce pak můžou se dít. Kdybych mohla vrátit všechny ty chvíle, žádnou z nich bych neměnila. Tak ako sa cítiš po vyšlape? Žiješ? Super, jen dokola včera se nedělala. Chuťa. Tu sa kúpuje ďalšie vínečko. Díky. Okuliare on musia byť. Tak, to si tu nechám. Takže idem zase aj dnes kraja teraz. Takže čo to je? Smajlik. Pozdrav s úsmievem 10 cudzích lidí.
Ale to je v pohode na ceste, veď aj tak sa zdravia cyklisti, nie? A bežní ľudia okolo, takže len ahoj a usmievaj sa. Aha, dobre. Vy to počítate? 10, dobre. A musíš nám to žiť dopředu. A mám aj Áno. Pozdrav s úsmevom, nebolo tam mávať. Dobre, pozdrav s úsmevom. No tak to zvládne, to robím normálne. A potom si tí chlapi myslia, že ich balím, vieš? Toto priznanie na videu. Ale ahojče, tak pozrite, ja si rovno splním oko. Ja máha, že pozdraví so svojou 10. Koľko ich tam máže? Tak, vyfoť si selfie s vínem, s cudzým človekem a se zvířatem. Ježiš, tak A po šířkejvka, hej? Takže dobre, takže s cudzým človekom. Aha, do večere. Po ceste zlož básničku, no s Bohom, použi slova. Jakub, hokej, elektřina. Já tvořit, co mě vede do cíle, si všechno, o čem jsem celý život směla. Děkuji ti. Ja už ani neviem, koľká zastávka to je, ale vypadá to na ďalšiu láhev. Ivet. Další. Jak to vidíš? Další láhev. Tour de Sklípek. Akú máš pozíciu? Prosím, ukáž nám. Pozíciu, ja som pozícia tým nevěsty. No teda, to je nádhera. To je nádhera. Takto krásny vinný sad. Lights in my face, I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is up. Krása tento pobyt. Krása strieda nádheru. Juj, že sa má s ňou podeliť, mi hovorila. Z Ivet. Áno, že už nemá. Aha, ale nemá veľa. Pravý na večer. Výkon teda taký fešák. Tak teda. Fúha, máte taký fešák. Áno, a čo Ivet? No, počkajte, radšej nie to vyberené video. Jaj, Ivet, čo ty? No teda, ty si kočka, počúvaj. Čestne. Áno. Coming up, can't even think about it. Dreams in a cup, just wanna dance about it, lose our minds. Just wanna dance about it, lose our minds. Lights on my face, I'm losing track of every tongue that I taste. Just wanna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Pripijame si na moju svedkyňu, ktorá veľmi dobre zvládla Áno, ale nepožičiavam na ďalšiu svadbu. To ako... Ďakujeme, Jani. Presne tak. Ďakujeme veľmi pekne, Zlatučka. A vydržala to. Vydržala. 3 měsíce bez odpovědi. Vytrvalá žena. A všichni si to chce všetci. Presne. Ještě jeden dárek, tady máš ty nehmatatelný a tady ještě ty hmatatelný, abys byla na tu svatbu ještě krásnější, i když jako to bude těžké. No, to neviem teda, ale Zlatučka, tak ideme na to. Tak čo to bude? No moment, teda. No nevidím. Nevidím, slepá žena. Šperky pokorné. Ježiš. Bože, tak to si ale nemuseli teda ozaj babičky. Zlaté, tak ďakujem. Zlaté. Aby si nemala nejaké pekné náušnice. Však tak ale bože, ale čo si nás taky obdarovala. No dobre, ale tak ako vy mi tu dávate roznočku a to čo si akože... No, tak to máš na tak na svadbu. Však dobre, ale... Na svadbu musíš mít přece
něco nového. No, Jsou český zvyky, nevím, jak u vás jsou něco nového, něco starého, něco modrého, něco půjčeného. Takže něco nového musíš mít na svatbu. Bože, tak děkujem. A něco půjčím, no. Budeš mít šaty. Zlaté, to je pravda, no. Který si vybereš, jestli náhodou? Právě. Tak aspoň 3. Dobre. 3 nech si vyberá. Ja, že za ne budu. Ne. Krásně vysle, dobré. A si navařím podle chutí. To je David. Fúha. Tak klidně ber všecko. To je David. Dobre, tak to si vyberám, áno, to si vyberám. Davidka to dobre varí, takže... Ale by to David napísal. Ja, aha, dobre, takže vykonám aj podľa ďalej. Feel good? Preboha, všetci neviem. Budeš mať svoje ženy asi. To Slovenska. A to ti ma prečítať? Feel good odpoledne večer. Budeš? Kdykoliv budeš potřebovat. Hlídání, uklid, pokec. Ale to si ty, nie? Jo. Jej, zlatá, tak to je super, parádička. To si každý fakt napísal takto. Tak to je super. Kokos. Napečie podľa chutí. To som ja. Maťa, vlastne, lekárka. A to môžeš naozaj využiť. Povieš si, čo chceš, to máš. Tak, ty kokos, tak Povieš si, čo chceš, tak to si berem do karty. Takže Maťa na svatbu vařím, já pečeš ty asi určitě. Natálky počas dňa splní všetky želania. I swear to God when I come home, I'm gonna hold you so close. Tak to využijem tiež. I swear to God when I come home, I'll never let go. To si budem ceniť, nemusím nič robiť. Like a river I flow to the ocean I know. Pull me close, guiding me home. And I need you to know that we're falling so fast. We're falling like the stars, falling in love. And I'm not scared to say those words. With you I'm safe. We're falling like the stars. We're falling in love. I swear to God I can see 4 kids and no sleep.